strana, aby boli riadky vlastne, aby bolo 16. Na tá dielňa by ste išli tam si trošku porobiť s tým drevom, nech sa naučíte, lebo tu keď sa odštartujete, čo sa naučíte, môžete ísť toho ďalej. Takže ide, je robota, je robota. Dobre, ja sa iba teším. Domy si kedy opravím? Po robote najdu sa peniaze a urobíme dom. Papi, do školy ste, ako máte školu? Vonka zo školy. A s výučným listom alebo bez neho? Bez výučného listu, čo? Ja nebude. Lebo sa nám nechcelo? To znamená 8 vlastne, ako keby 8, hornácka 8 vlastne. Tak akože prvá vec. A druhá vec, ktorá je dôležitá, že nezlepší sa situácia, dokiaľ sa budú stávať veci, že sa proste budete gažmi v bielým nechváli. Zatné je, aby sme sa proste nehadali, aby proste gažmi nehadali, ale aj nie, aby ste mi nehadali, že gažmi viem, čo je racistická. Na to si dáme hliadky, aby ten poriadok vyrobili. Potom je dôležité, že keď si chcete nájsť robotu, tak tu vám v tej drevárske pomôžem. To znamená, každý tam môže nastúpiť do roboty, je normálne a normálnu mzdu a zároveň sa naučí robiť. Ako náhle mu to už pôjde dobre, tak sa mu po pol roku nájde nejaká robota proste aj v tých ďalších drevárských typu pokoľvek, len tu som videl. Žehre je jedna pri Iblachov, proste ďalšie sú tady na okolí. Všade hľadajú ľudí. Čiže keď sa naučíte dobre robiť, tak vám aj lepšie zaplatí. Tam už platíte niekedy 600-700 eur. Keď detská musia chodiť do školy, to je základ. Keď nebudú chodiť do školy, tak proste to si treba uložiť. Keď sa niečo v tej škole naučia, potom si ľahšie nájdu robotu. Potom môžu aj rodičov živiť. Keď už budú zarábať viac ako rodičia. Dobrý. Dobrý. Jak sa darí? Dobrý, myslíte, že dobrý. Futbal hráme, chlapci? Vieme hrať futbal? Sme radi, kde ste A nemáme tu ich blízko, tak nebudeme hrať. Keď som bol malý, keď sme nemali blízko. Medzi domami sme hrali. Ale tu, a keď kopneme do okna? No, tak ho treba zaskriť. Viete zaskriť okno? Viete zaskriť okno? Vy tom pekne nové si nehať narezať a urobiť to celé. Do dielne budete chodiť robiť? Tak keby nás zobrali. Vás zoberú, to sa len rozbiehajú. Tak bude, že vás tam budú učiť robiť s drevom a potom keď sa naučíte, tak môžete ísť do ďalšej fabriky, kde je lepšie zaplatiť. Hej, ale by bolo lepšie pre nás, tak keby bolo tak. To viete, keď už si dá nejakú korunu, zarobíte aj ihrisko si viete postaviť sami. Aj dom si viete opraviť. Tu rovno, tu vedľa sme to urobili. Hej. Akože to máte ako 10 krokov do roboty. Tak som zvedavý, že ak to bude. To je otázka, to je život. Prídem, si to budem povodiť pravidelne kontrolovať, či to nebude. Ja ťa vidím, čo mám kamerá. Dobrý deň, pán Kalíňa, pravičko vám prajem. Dobrý. Pomaľučky žijeme. Dobrý.